Funkcia Happy Hours vám umožní nastaviť časovo obmedzené zľavy alebo špeciálne ceny pre konkrétne dni a hodiny. Vďaka tomu prilákate zákazníkov v menej vyťažených časoch a zároveň sa vyhnete ručnému prepisovaniu cien v pokladni. Nastavenie je jednoduché. Najskôr si v administrácii vytvoríte nové pravidlo, pomenujete ho a zvolíte, či pôjde o percentuálnu zľavu alebo pevnú cenu. Potom vyberiete dni a čas, kedy bude akcia platiť. A určite produkty alebo celé kategórie, na ktoré sa zľava vzťahuje. Počas trvania Happy Hours sa ceny pokladne automaticky upravia. Produkty so zľavou sa s výrazne zeleným pozadím a ikonou hodín. Po skončení akcie sa ceny vrátia späť na pôvodnú hodnotu.